A tak, sestri a bratia, na všetkých miestach, kde sa momentálne nachádzame, sa dnes spoločne stretávame v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Sestri a bratia, stretávame sa v túto nedeľu naprieč priestorom na rôznych miestach. Ako už som povedal, oslavujeme Sviatok všetkých svätých. Celého toho anonymného zástupu, ktorých mená možno celkom nepoznáme, ale ktorí dokázali završiť svoj život úspešne a dokázali sa postaviť pred Božiu tvár. A ja som veľmi rád, že v túto špeciálnu nedeľu medzi nami môžem privítať nášho biskupa Pavla Benedikta. Pavel, ahoj. Počuješ nás, dúfam. Ahoj, super. Pavel nám dnes poslúži slovom a kázňou a pripája sa k nám z kaponky priamo na biskupstve v Prahe. Takže naozaj vidíte, že koronavírus nám jednak uzatvára naše hranice, ale jednak nás učí aj hranice prekračovať. Tam, kde sme, sa skúsme teraz stíšiť a na tú nasledujúcu zhruba hodinku sa odpútať od všetkých vecí, ktoré nás rušia, vypnúť telku a rádio, zapaliť si možno sviečku a spoločne sa stretnúť v prvom rade s ním a hľadať, čo sa nám dnes snaží povedať a kam sa nás náš Boh snaží spoločne viesť. Pane Ježišu Kriste, ty si pánom svojej cirkvi. Kyrie eleison, Kriste eleison, Kyrie eleison. Voláš nás napriek všetkým našim vinám. Kyrie eleison, Kriste eleison, Kyrie eleison. Tvoríš s nami na všetkých našich miestach. Kyrie eleison, Kriste eleison, Kyrie eleison. Gloria, Gloria, in excelsis Deo, Gloria, Gloria, Alleluia, Alleluia, Gloria, Gloria, in excelsis Deo, Gloria, Gloria, Alleluia, Alleluia. Teraz bude nasledovať modlitba dňa a skôr než sa ju spoločne pomodlíme, môžeme si vzbudiť aj svoje vlastné úmysly. To, s čím prichádzame na túto dnešnú bohoslužbu, všetky naše radosti, trápenia, ľudí, na ktorých nám záleží, tých, ktorí nám predišli do večnosti, to všetko môžeme teraz predložiť pred Pána. A modlitbu dňa sa môžeme pomodliť spoločne. Modlíme sa. Svätý večný Bože, prijal si nás do spoločenstva svojich svätých, ktorí na všetkých miestach a v každom čase velebia Tvoje meno. Daj nech s vďačnosťou poznávame, že sme súčasťou nekonečných zborov veriacich, že nás s nimi spája jediná viera v Teba a tiež radosť, že teraz spolu s nimi uvidíme tvárou v tvár.
Prosíme ťa o to skrze Ježiša Krista, tvojho syna a nášho pána, ktorý v jednote Ducha Svätého s tebou žije a pôsobí na veky vekov. Amen. Teraz práve nasleduje tá chvíľa, keď môžete prizvať aj svoje deti, ak sú niekde poblízku, pretože budeme mať krátučku. A tá je dnes zameraná teda na nedeľu všetkých svätých. Ale čo to vlastne tá svätosť znamená? Pozrieme si nejaké také krátke. Pretože v prvom čítaní budeme dnes počuť zo zjavenia Jána o veľkom zástupe rôznorodých ľudí, všetkých farieb a tvarov a veľkostí, ktorí obstáli pred Bohom. Ako kresťania veríme, že Pán Ježiš na konci vekov posúdi naše životy, že sa pozrie na to, ako vyzerajú a uvedie nás do svojho kráľovstva. Vieme teda, ako celý ten príbeh bude završený. A tak to býva niekedy aj v rozprávkach, že napriek tomu, že sa dejú tým hlavným hrdinom rôzne veci ťažkosti, často viem, že ten príbeh je dobre završený. Aj my sme v tej situácii, že poznáme, ako to dopadne a bežíme tak v našich životoch za niečím, čo vieme, že dopadne dobre, že to musí dobre skončiť. V evaneliách budeme počuť blahoslavenstva, to je taký príbeh, ktorý Ježiš hovoril zástupom, o tom, že Boh sa na ľudí pozerá sú dobrí, pretože plnia jeho plán napriek tomu, že sú rôzni. Tu vidíme Johanku Zarku, ktorá viedla armádu, Tereziu z Lizie, ktorá bola v kláštore, že máme rôzne obdarovania a je na nás, ako s nimi dokážeme naložiť. Aj my sa môžeme sa stať súčasťou toho veľmi širokého zástupu svätých, ako to hovoril apoštol Ján, a môžeme byť na rôznych miestach okolo nás prepojení skrze tú lásku, ktorú dokážeme žiť vo svete. Vieme o sebe na rôznych miestach, že sa snažíme žiť Boží plán. A to je práve tá cirkev, ktorú tvoríme. Sme rôzni, rôznych farieb, máme rôzne vlasy, ale môžeme žiariť svetu okolo nás. Ako veriaci sa môžeme Boha pýtať, čo by sme mali robiť, a vieme, že ten príbeh bude potom dobre završený, ak dokážeme milovať všetkých ľudí okolo nás. Ešte raz sa trošku pozrieme na ten príbeh blahoslavenstiev. Ako vidíme, aj tu Ježiš hovorí veľkému zástupu na vrchu, a to je naozaj tak, že Ježiša mnohí počúvali, pretože to, čo hovoril, bolo iné ako všetci tí zákonníci a farizei, pretože ľudia v tom cítili niečo veľmi hlboké. Učili ich pomáhať si a milovať, a presne takto bolo aj vlastne s týmto príbehom blahoslavenstiev. Učil o tom, že napriek tomu, že niektorí sú chudobní a utlačaní, v Božích očiach sú oni tými správnymi a oni tými, ktorí dokázali obstať v živote. Tí, ktorí sú hladní, chudobní alebo na okraji spoločnosti, sú v skutočnosti v Božích očiach veľmi vzácnymi, keď sa dokážu chovať spravodlivo, keď dokážu odporovať zlu, keď sa dokážu postarať o iných a prejaviť iným lásku. Keď sú čistí, keď dokážu hľadať zmierenie, keď sa neodplácajú zlým za zlé. Práve vtedy dokážu nájsť ten najväčší Boží dar. Ak máme otvorené srdce a vidíme Boha, tak dokážeme byť tými pravými hrdinami. Tí, ktorí dokážu prejaviť lásku, tak tí sú v Božích očiach tými veľkými. O tom to hovoril aj Ježiš, ale dôležité je, že on o tom nie len hovoril. Ale hneď ako skončil tie slova, tak vlastne on dokázal zísť a pomáhať takisto ľuďom, ktorí boli naokolo. Dokázal prinášať to skutočné evanjelium, pomáhať tým, ktorí boli chudobní a chorí, ktorí boli opustení, a podať im pomocnú ruku. A presne k tomuto príbehu povoláva aj nás. Aby sme neboli iba tými ľuďmi, ktorí počúvajú v kostole, ale aby sme vyšli do sveta a podali pomocnú ruku tým, ktorí to potrebujú. Rodičia, tak keď sa chcete dnes so svojimi deťmi zamyslieť, možno aj keď skončí táto bohoslužba, tak máte príležitosť a môžete skúsiť hľadať to, ako by svet takých ľudí mohli, aké máte dary a čo robíte preto, aby sme sa aj my mohli raz stať svätými. Svätým alebo svätou. Spolu s deťmi to môžete skúsiť nakresliť, nahrať nejaké video alebo zvuk, odfotiť sa, a keď nám to pošlete, tak budúcu nedeľu sa na to spoločne pozrieme. A teraz už sa spoločne započúvame do čítaní. A myslím, že prvé čítanie by mal mať Andrej.
Takže ho prosím, aby si teraz zapol kameru a mikrofón a my sa spoločne započúvame do biblických textov. Čítanie z knihy Zjavenia Jána. O tomto som pozeral a uvidel som veľký zástup, ktorý nikto nemohol spočítať. Z každého národa, kmeňa, ľudu a jazyka stáli pred trónom a pred baránkom. Oblečení boli do bieleho rúcha, v rukách mali palmové ratolesti a mohutným hlasom volali: Spása nášmu Bohu, ktorý sedí na tróne, a baránkovi. A všetci anjeli stáli okolo trónu, okolo starších a štyroch bytostí a padli na tvár pred trónom, kľaňali sa Bohu a hovorili: Amen. Dobrorečenie, sláva, múdrosť, vďačnosť, česť, moc a sila nášmu Bohu na veky vekov. Amen. Jeden zo starších prehovoril a povedal mi: Kto sú títo oblečení do bieleho rúcha, odkiaľ prišli? Odpovedal som: Pane môj, ty to vieš. Na to mi on odpovedal: To sú tí, čo prichádzajú z veľkého súženia. Oprali si rúcha a vybielili ich v barankovej krvi. Preto sú pred Božím trónom. A dňom i nocou mu slúžia v jeho chráme. A ten, čo sedí na tróne, rozprestrie nad nimi svoj stan. Nebudú už hladovať, nebudú mať ani smed. Nebude na nich dorážať slnko ani nejaká horúčosť. Lebo baránok, ktorý je uprostred trónu, bude ich pásť a vodiť ich bude k prameňom vod života a Boh im zotrie z očí každú slzu. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. A teraz si vypočujeme žalm, ktorý by mal mať Rasťo. Úbožiak zavolal a Pán ho vyslyšal. Úbožiak zavolal a Pán ho vyslyšal. Pána chcem velebiť v každom čase. Moje ústa budú ho vždy chváliť. V Pánovi sa bude chváliť moja duša. Nechže to počujú pokorní a nech sa tešia. Úbožiak zavolal a Pán ho vyslyšal. Pán ho vyslyšal. Tvár Pánova sa odvracia od tých, čo robia zlo. A vyhľaduje ich pamiatku zo zeme. Spravodliví volali a Pán ich vyslyšal. Vyslobodil ich zo všetkých tiesní. Úbožiak zavolal a Pán vyslyšal. Pán je pri tých, čo majú srdce skrúšené a zachraňuje zlomených na duchu. Pán vykúpi duše svojich služobníkov. Nebudú potrestaní tí, čo v neho dúfajú. Úbožiak zavolal a Pán ho vyslyšal. A nasleduje druhé čítanie, ktoré by mala mať Sandy. Čítanie z 1. Jánovho listu. Sestri a bratia, pozrite, akú veľkú lásku nám daroval Otec, aby sme sa volali Božími deťmi. A nimi sme. Svet nás preto nepozná, lebo nepoznal Jeho. Milovaní, teraz sme Božími deťmi a ešte sa neukázalo, čím budeme. Vieme, že keď sa zjaví, budeme mu podobní, lebo ho uvidíme takého, aký je. Každý, kto má túto nádej v Neho, očisťuje sám seba tak, ako je On čistý. Počuli sme Božie slovo. Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Matúša. Sláva tebe, Pane.
Keď Ježiš videl zástupy, vystúpil na vrch, sadol si a jeho učeníci pristúpili k nemu. Otvoril ústa a začal ich učiť. Blahoslavení chudobní v duchu, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Blahoslavení plačúci, lebo oni budú potešení. Blahoslavení tichí, lebo oni budú dedičmi zeme. Blahoslavení hladní a smední po spravodlivosti, lebo oni budú nasytení. Blahoslavení milosrdní, lebo im sa dostane milosrdenstva. Blahoslavení čistého srdca, lebo oni uvidia Boha. Blahoslavení tvorcovia pokoja, lebo oni sa budú volať Božími synmi. Blahoslavení prenasledovaní pre spravodlivosť, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Blahoslavení ste, keď vás budú pre mňa haniť, prenasledovať a všetko zlé na vás lživo hovoriť. Radujte sa a veselte sa, lebo v nebesiach máte veľkú odmenu. Veď takto prenasledovali prorokov, ktorí boli pred vami. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Tak a teraz už pozývam Pavla, aby vypol stíšenie svojho mikrofónu. Verím, že sa dobre počujeme a že ťa budeme počuť. A tešíme sa na tvoju dnešnú kázeň. Tak my vás zdravíme z kaple na biskupství se Štěpánem. Tadle kaple je zajímavá tím, že nemá vůbec žádnou dedikaci. Nikomu není zasvěcena, dokonce ani všem svatým. Je to jeden z mála křesťanských prostorů katolického typu, který nemá vůbec žádné zasvěcení. Tak o tom také můžeme dneska přemýšlet, jestli náhodou to není kaple všech svatých, ale já už v tuhle chvíli vím, že rozhodně plná svatých není. Přátelé, máme tady podzim, je definitivně tady, vidíme to všude, brzy se stmívá, počasí nic moc, únava se zvyšuje, napětí vzrůstá, ta letní pohoda je tatam a do toho všeho ten protivný koronavirus, který nás štve, otravuje, vlastně problematizuje nám život a na druhé straně nám dává příležitost zažít něco, co jsme ještě nezažili, zrovna tyto online bohoslužby. V liturgickém roce máme štěstí, že se nachází různé slavnosti a svátky, při kterých se můžeme zastavit i v tom období, které je pro nás jako nepříjemné a otravné, že se můžeme vytrhnout z běžného života. A takovým svátkem je zrovna na tuto neděli vycházející slavnost všech svatých. Je to poměrně stará křesťanská slavnost. Všechny svaté se v liturgickém roce připomínáme už od roku 609, kdy byl zasvěcen římský panteon Panny Marii. Chrám, který původně byl zasvěcen všem antickým bohům, se stal chrámem křesťanským, zasvěcen Marii a všem svatým mučedníkům. Ta slavnost se brzy rozšířila do celého křesťanského světa, stala se velice populární v Anglii a v Irsku, neboť keltský rok začínal právě 1. listopadu svátkem Samhain. A z předvečera všech svatých vznikl nám všem známý Halloween, jehož původ je křesťanský, tedy nikoli pohanský, vždyť ten samotný název je odvozený od All Hallows Evening, tedy večer všech svatých. Což pravda, mnozí křesťanští ultras nevědí a Halloween je dost tedy dráží. My si dneska připomínáme všechny svaté a zítra s nimi rovněž také ty z nás, ty naše milé, kteří už umřeli, rodiče, prarodiče, ty, kteří nám dali život a vůbec všechny, kteří tento svět opustili, se kterými jsme se museli rozloučit a se kterými, jak věříme, se ještě něco děje, nebo se dít bude. A se kterým se jednou chtíc nechtíc také připojíme. Tyto dva svátky všech svatých a památka zesnulých v sobě mají několik důrazů, které si myslím, že pro náš život můžou být důležité. Za prvé tedy je to důraz na svatost. Svatý je Bůh. Snad původní význam toho slova v hebrejštině znamená oddělenost, jinakost. Svatý je Bůh a my pod tím slovem rozumíme bezvadnost, dokonalost a ryzost, jakýsi absolutní ideál. V tom názvu dnešního svátku zaznívá slavnost všech svatých. To je druhá věc, na kterou chci upozornit.
Tedy my lidé nějak participujeme na té boží svatosti, na té mimořádné dokonalosti a ryzosti, a je nás mnoho, a všichni lidé mají možnost stát se svatými, jak my křesťané rádi říkáme, a lidé nám nerozumí, všichni jsou ke svatosti povoláni. Jak čteme u Matouše v 5. kapitole 48. verši, buďte dokonalí, jako je dokonalý váš nebeský Otec. Zkrátka, chtít být svatým je možnost, příležitost, která má otevřený konec a uvidíme, jak to dopadne. A konečně za třetí, ten důraz, který tam cítím, je v té památce zesnulých se díváme v čase zpátky. K těm, kteří už tady nejsou, zemřeli a máme naději, víru, doufáme, že nemají jen konec, ale mají i perspektivu. Ale ta památka zesnulých, ten náš zrak neobrací pouze zpátky, ale také ty naše myšlenky jakoby žene kupředu. Díváme se dopředu na svoji budoucnost, která má také svoji konečnost, která je jistě ohraničená, a ve které nás potká to, co všechny svaté, to, co všechny věrné zemřelé, dokonce to, co všechny ty, kteří byli nesvatí a nevěrní, totiž smrt. Boj o svatost, to se mimo ten náboženský kontext moc nevidí. Konečně by to byl nesmysl, kdyby se někdo snažil být svatým a nebyl věřící. Konečně ani v tom našem, ale starokatolickém kontextu těch piedestalových svatých, tedy těch, které bychom vyzvedli jako vzor, moc nemáme. Naštěstí ta naše církev je tady poměrně krátce, takže máme ještě rezervy. Ale když se takhle ohledneme zpátky, jistě tam jsou velké postavy, ale žádná z nich zatím nebyla postavena na oltář. Oni by se, pravda, i nějací ti svatí našli kolem nás, a tak, jak se asi tušíme, jako kteří lidi jsou vzácní a skvělí a kterých si moc vážíme, ale v té naší malé církevní rodině si často vidíme dost do talíře a známe svoje trable a pády a naše životy neodpovídají prostě té barvotiskové sladkobolné představy katolických svatých 19. století. Ideálně nějaká trpící řeholnice nebo svatý kněz či biskup. Všichni bez životních proher a pádů, samozřejmě celibátní, takže v podstatě ve vatičce a prostě možnosti nějakých partnerských, rodičovských selhání a tak podobně. Konečně v tom dětském kázání jsme přece viděli několik svědců a všichni z nich byli celibátníci. Nevím, jak vám, ale mně se zdá, že naši církvi se ti svatí nějak vyhýbají. V pravoslaví známe institut starců, starých mnichů, svatých už pomalu za života, ke kterým si věřící chodí pro radu. V judaismu mají chasidi svoje cadiky, spravedlivé náboženské učitele, kteří mají úctu také již za svého života, a na jejich hroby se židé chodí modlit, protože u jejich hrobů vnímají boží přítomnost, zapalují tam svíčky, nebo dokonce masivnější ohně a tím znázorňují boží přítomnost, která na tom místě pohřbení onoho cadika, onoho spravedlivého je. A co my? Když přemýšlím, kde mám ve svém okolí nějakého moudrého starce, přiznávám, že jich je výrazný nedostatek. Oni by se i nějací starci našli, ale jak dnes všechno o všech víme, vím, že vlastně mají také svoje problémy jako já, že se svým životem perou s nasazením všech sil a s vlastní svatostí mají dost potíže. Jsme totiž asi příliš dobře informováni o těch druhých, než abychom si je idealizovali. Často jsme ještě lépe informováni o těch druhých, než sami o sobě. Ve slově svatost, jak už jsem na začátku zmínil, je obsažena nějaká jinakost. Rozdílnost od běžného, oddělenost od profáního. Ano, tak jsme všichni nějak všelijak jinací, originální a podle svých možností se asi snažíme, jak nám síly stačí, přibližovat se k ideálu, tedy svatosti, tedy k Bohu. Těžkost to má mimo jiné v tom, že ke svatosti nepatří jen skvělý obraz mě samého, u druhých, dokonce k tomu nepatří ani nasazení pro druhé a skvělé charitativní počiny, ale k tomu všemu je tam ještě ona vertikála, totiž samotný duchovní život, můj vztah k mému stvořiteli. Život nás naučil,
že tak nějak je funkční a žádoucí jistá vyváženost. Vyvážená strava, vyvážený odpočinek a práce, vyvážené vztahy k sobě a ke druhým. A zdá se mi a napadá mě, že cesta ke svatosti je vlastně také jistou cestou vyváženosti. Spravedlivě dávat na všechny strany, kam co patří a kolik toho tam patří. Všichni známe ze svého okolí ty náboženské blouznivce, kteří mají Boha plná ústa, Ducha svatého jakby smet. V podstatě jsou vlastně jejich mluvčí, ale jiné oblasti života jim kolabují, například nebývají příliš milosrdní, ale za to ví, jak to správně má být. A dneska nás Ježíš v horském kázání učí, aby jsme byli milosrdní, aby jsme měli čisté srdce, abychom působili pokoj. To právě lidé často velmi zbožně zanícení nečí. Zdá se mi, že na té cestě ke svatosti se vlastně jako jen přibližujeme a nikdy se nedotkneme. Je to vlastně jakoby s tím známkováním ve škole. Je tam nějaká stupnice, něco je ideál, něco stačí na projítí a něco teda jako už je na propadnutí. My v tom českém prostředí, a věřím, že snad jako vy na Slovensku, známe český film Jak svět přichází u básníky, kde Josef Sommer zkouší žáka z chemie. A říká mu, chemii na jedničku umí pán Bůh, na dvojku já, na trojku soudružka ředitelka možná, na čtyřku ti nejlepší z vás a na pětku ti ostatní. A teď mi, Marku, řekněte, byl jste nejlepší, klade Sommer tomu zkoušenému medikovi otázku. A tak nějak sám za sebe musím říct, že se v tom vidím, že ani tu teologii, ani liturgii, ani pasení stáda, ani ten život neumím o moc líp než na čtyřku a kdo ví jestli. Milí přátelé, více či méně svatí je před námi, zdá se ještě hodně práce, abychom byli skutečně chudí v duchu, jak nás vyzývá dneska Ježíš v horském kázání a nakonec dostali království nebeské, aby jsme byli dost tiší a zemi dostali za dědictví, abychom opravdu jako vnitřně pocitovali, že žízníme a hladovíme po spravedlnosti, abychom nakonec byli nasyceni. Jak už jsem zmínil, abychom dokázali být milosrdní a nakonec došli milosrdenství, aby jsme měli čisté srdce a nakonec viděli Boha. Ano, abychom působili ten pokoj kolem sebe a byli nazváni syny Božími. A k tomu všemu, především, abychom žili s respektem ke svému tvůrci, vzdávali mu čest, klaněli se jemu a jen jemu. A tak se zdá, že na té naší cestě svatosti je toho opravdu hodně, že ti, kteří už zemřeli, ti už svůj boj vybojovali, ti už to mají tak nějak jaksi uzavřené a nyní je řada na nás. Tak si přejme navzájem hodně štěstí, povzbuzujme se, modleme se sami za sebe i za ty druhé a nemalomyslněme, protože i ta čtyřka se přepisuje jako dostatečná, tedy stačí to, hlavně je projít i s odřenýma ušima. Možná to nezvládneme úplně na červený diplom, možná nerozšíříme počet starokatolických svatých, ale i to dostatečné zvládnutí svého života nás může jednou zařadit mezi ty anonymní svaté, které si dneska připomínáme. A my můžeme dojít konečně poznání Boha, tomu věřím a v to doufám. Ale co víme určitě je to, že Ježíš nás vybízí k jisté náročnosti, k nějaké aktivitě, dokonce poměrně velké aktivitě až k násilí. A čteme u Matouše překladu Pavlíkově, takový český studijní překlad. Tam se píše, ode dní Jana Křtitele až do nynějška se však království nebes dobývá náporem a uchvacují je ti, kdo nápor užívají. Učí nás Ježíš. A tak poslední věta dnešního kázání. Z toho mi vyplývá, že svatost se dá uchvátit, že se dá vybojovat, nedá se však vysedět. Tak se snažme, bojujme, co síly nám stačí a stačí to na čtyřku, věřte. Mějte se pěkně.
Sestri a bratia, teraz potom, ako sme počuli Božie slovo a jeho výklad, je čas, aby sme sa zamysleli aj sami nad sebou a odpovedali na toto slovo tým, že budeme reflektovať svoje vlastné životy. Pozrieme sa tam, kde sa nám v ceste svetosti darí, ale aj tam, kde zlyhávame. Môžeme teraz vo chvíli ticha Bohu odovzdať všetky svoje zlyhania, pády a hriechy, zmieriť sa s Bohom, ale aj so svojimi blížnymi. Oľutujme teraz všetky svoje trápenia a hriechy a odovzdajme ich nášmu Pánovi. Zmiluj sa nad nami, Pane, lebo sme sa prehrešili proti Tebe. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo a daj nám svoju spásu. Nech sa zmiluje nad nami Všemohúci Boh, nech nám všetky naše hriechy odpustí a privede nás do života večného. Sestri a bratia, prijmeme teraz s ľutosťou, pokorou a vierou rozhrešenie od všetkých našich hriechov. Milosrdný Boh Otec, ktorý smrťou a zmrtvých staním svojho Syna zmieril so sebou celý svet a zoslal Ducha Svätého na odpustenie hriechov, nechaj nám, ktorí ľutujeme, skrze túto službu cirkvi odpustí hriechy a naplní nás pokojom. Sestri a bratia, ja vás rozhrešujem od vašich hriechov v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Božia milosť nie je lacnou milosťou, vyžaduje si celého človeka. Vyžaduje si naše maximálne úsilie a to sa končí práve vtedy, keď vypneme túto bohoslúžbu a keď opustíme brány našich kostolov. Nebojme sa vykročiť cestou svetosti, skúsme polepšiť tie veci, v ktorých sa nám nedarí, skúsme sa napraviť a zápasiť so sebou v tých ťažkostiach, ktoré prežívame a zároveň prejaviť lásku a milosrdenstvo ľuďom okolo nás. Amen. Teraz nasledujú naše modlitby a prosby, v ktorých môžeme prosiť za cirkev, za svet, za všetko, na čom nám záleží a spomenúť si a poďakovať možno aj za tých, ktorí nás predišli a boli pre nás vzácni a spoločne budeme volať Kyrie eleison. A teraz je ten moment, keď môžete postupne, ak chcete, spustiť svoj mikrofón, povedať svoju modlitbu a prosbu a zapojiť sa aj vy do modlitieb. Bože, ďakujeme Ti za Tvoje pozvanie k svetosti, ktoré adresuješ každému z nás. Niekedy sa nám to zdá ako ťažká cesta a nevieme ako ďalej, ale prosíme ťa, aby si stal pri nás a aby raz bola naozaj završená pred Tvojou tvárou. Zároveň ťa prosíme za to, aby sme si svetosť nechceli nechávať pre seba, ale aby bola aj v našich životoch pozvaním pre všetkých okolo nás. Aby sme chceli, aby aj všetci okolo nás boli raz v radosti pred Tvojou tvárou. K Tebe voláme. Kyrie eleison. Náš nebeský Otče, prosím tě, abychom se nenechali znechutit tím, když se nám věci nedaří, když máme pochybnosti o sobě, když vidíme i chyby na druhých, když prostě v tom kontextu církve zažíváme věci, které se nám třeba neúplně vždycky líbí. Dej prosím, aby nás to neotrávilo. Dej prosím, aby setkání se sebou samými nás neotrávilo. Dej nám naději, že naše usilování má smysl, že to má svůj budoucnost, že náš život ve svatosti je možný, byť to možná nebude vždycky podle představ nás a našeho okolí. Pána, prosme. Kyrie eleison. Prosíme ťa, Bože, aj za všetkých tých, ktorí nás predišli do večnosti a spia spánkom pokoja.
Ďakujeme Bože za príklady svetosti v našich životoch a ľudí, ktorí nás priviedli k viere. Prosíme ťa, aby sme sa raz spolu s nimi mohli radovať pred Tvojou tvárou, so všetkými, ktorí nás predišli z našich rodín, našich priateľov a blízkych, všetkých tých, na ktorých nám záležalo a záleží. Prosíme ťa, aby spoločenstvo a radosť, ktorú sme prežívali na zemi, nebola tým konečným bodom, ale aby sme v Tebe našli naplnenie. Tebe voláme. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Prosíme Bože aj za tento čas koronavírusovej pandémie, jednak za tých ľudí, ktorí sú momentálne v prvých líniách, za všetkých lekárov a lekárky, pracovníkov a pracovníčky v sociálnych službách a všetkých, ktorí pomáhajú a nasadzujú svoje vlastné životy. Prosíme ťa za zdravie pre chorých, za všetkých ľudí, ktorí sa cítia opustení a vylučovaní a na okraji, na všetkých tých, ktorí nemajú ani technológie na to, aby prežívali také spoločenstvo, aké prežívame my dnes a ktorí zostávajú na okraji záujmu spoločnosti. Prosíme Bože, aby sme dokázali nachádzať cestu aj k týmto ľuďom. Prosíme ťa za posilu a vedenie Tvojho ducha a za to, aby sme sa nebali hľadať nové cesty a nové riešenia. K Tebe voláme. Kyrie eleison. Prosíme i za ty, kteří v těchto těžkých časech ztrácí obživu, nemají na účty a prostě neví, žijí v takové nejistotě. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Prosíme ťa Bože aj za našu cirkev a za cirkvi, za všetkých, ktorí ju tvoríme a za všetkých, ktorým bola zverená aj služba. Prosíme ťa Bože o Tvoje vedenie aj v týchto časoch, aby sme neboli tými ľuďmi, ktorí nariekajú a ktorí zrazu sú v nesnázich kvôli tomu, že sú zatvorené kostoly, ale prosíme ťa, aby sme hľadali nové cesty, ako byť užitočnými v tomto svete, ako prinášať Tvoje svetlo a Tvoje evanjelium, ako byť ľuďmi nádeje, tými, ktorí svetlo Kristovo nesú do sveta okolo nás. K Tebe voláme. Kyrie eleison. Sestri a bratia, vo chvíli ticha môžeme predložiť Bohu aj všetky svoje ostatné modlitby a prosby, tie, ktoré sa možno hanbíme vysloviť, alebo ktoré majú zostať medzi nami a Bohom. To všetko, čo možno ani nedokážeme vyjadriť slovami, teraz vo chvíli ticha mu môžeme odovzdať v nádeji, že On je našim otcom a matkou a on počuje. Spoločne volajme. Kyrie eleison. Bože, ďakujeme ti, že si s nami na každom našom mieste, kde sa nachádzame a že nás počuješ. Príjmi všetky naše prosby, tie, ktoré sme nevyslovili skrze Krista, nášho brata a pána. Amen. A naše všetky modlitby a prosby môžeme ešte spoločne zhrnúť v tej, ktorú nás naučil náš pán a každý sa ju samozrejme môžeme modliť v našom jazyku alebo v duchu tradície, ktorá je nám najbližšia. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako im my odpúšťame svojim vinníkom. A nedopusť, aby sme podľahli pokušeniu, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Odpustenie, uzdravenie a zmierenie je jedna z najväčších vízií Evanjelia. Keď sa Ježiša spýtali, že koľkokrát majú odpustiť, či 7-krát, Ježiš odpovedá, že 70-krát 7-krát. Odpustenie je veľkou výzvou, ale sami vieme, ako je to často náročné, ako nás naše konflikty deptajú a ruinujú. A teraz je v liturgii priestor na to, aby sme prežili odpustenie, než budeme prinášať dary na oltár. Aby sme sa zmierili so svojimi bratmi a sestrami. Odpustíme tým, ktorí
nám ublížili, alebo sa aspoň rozhodníme vykročiť na cestu odpustenia. A zároveň si dajme predsavzatie, že my požiadame o odpustenie tých, ktorým sme ublížili my sami. A tak, sestri a bratia, pokoj Pánov, nech je vždy s vami. Pozdravme sa navzájom pozdravením pokoja. Ak máte niekde na blízku rodinu alebo v iných miestnostiach, teraz je čas, keď môžete odbehnúť, dajte im pusu, objímte ich, zmierte sa s nimi predtým, než budeme spoločne sláviť Eucharistiu. A ja tiež utekám. Teraz nasleduje príprava darov a počas nej zaspievame pieseň. Pán s vami. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne, aby sme ti ďakovali, Bože náš Oče, a aby sme ťa velebili spolu s celým stvorením. Dnes zhliadame k tvojmu svätému mestu, nebeskému Jeruzalému, našej vlasti. Tam ťa večne chvália naše sestry a bratia, ktorých život sa už naplnil. Tam vedia aj naša cesta viery, ktorou kráčame s dôverou k zasľúbenému cieľu. Preto ťa chválime v spoločenstve svätých, voláme so zbormi anielov na oslavu tvojej velebnosti. Svätý, svätý, svätý,
Pán Boh všetkých svetov. Plné sú nebesia aj zem Tvojej slávy. Hosana na výsostiach. Požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosana na výsostiach. Svätý nesmrteľný Bože, Otče nášho Pána Ježiša Krista, náš Otče, chválime ťa a ďakujeme ti, lebo Tvoja zľutovnosť je bez hraníc a bez konca. Z lásky si stvoril nás ľudí a vdýchol si nám život. Z Tvojho života, ktorý je nepominuteľný. Nenechávaš navždy vychladnúť naše ruky, ktoré sa k Tebe vzťahovali. Naše oči, ktoré hľadali krásu. Ani naše srdcia, ktoré túžili po Tvojom pokoji. Nenechávaš upadnúť do smrti tých, ktorých si povolal k večnému spoločenstvu s Tebou a dávaš im podiel na tajomstve smrti a vzkriesenia Tvojho Syna. On večer pred svojim utrpením vzal chlieb, chválil ťa za Tvoje veľké činy, lámal ho, podával ho svojim priateľom a povedal im: vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Po jedle vzal kalich s vínom, chválil ťa za svoje zľutovanie, podával ho svojim priateľom a povedal im: vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Konáme to, čo nám prikázal Tvoj Syn. Kým znova nepríde. Zvestujeme jeho smrť, jeho vzkriesenie a jeho nepominuteľný život u Teba. Preto ťa prosíme, zošli svojho ducha, ktorý dáva život na tieto dary, aby sa stali chlebom večného života a kalichom večnej spásy. Daj, nech skrze účasť na tejto hostine sme jedno s Tvojim Synom a spolu navzájom. A tak kedykoľvek jeme z tohto chleba a pijeme z tohto kalicha, poznávame a dosvedčujeme tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje zmrtvých vstane vyznávame, kým neprídeš v sláve. Prebuď nás na konci časov, keď On príde a všetko urobí novým. Potom nám daruj spoločne so všetkými, ktorí nás predišli, život v Tvojej sláve, ktorý nikdy nekončí. Chválime ťa, Bože, života s naším tu prítomným biskupom Pavlom Benediktom, so všetkými ľuďmi v apoštolskej službe a s celou Tvojou cirkvou. Si hoden, aby si prijal chválu, česť a moc, lebo si stvoril všetky veci a ľudí, skrze Tvoju vôľu sú a v Tvojej láske zostávajú Ježišovi, našom živom Pánovi. Skrze Krista s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Ktorý
Hľa, toto je ten baránok Boží, ktorý na seba vzal hriechy sveta. Blažení sú tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nezaslúžim si, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie. Sestri a bratia, teraz nasleduje tá divná chvíľa online bohoslúžieb, keďže Eucharistiu si nemôžeme podať virtuálne. U nás v Bratislave sme to vyriešili tak, že niektorí máte Eucharistiu doma a zobrali ste si ju so sebou a teraz je tá chvíľa, keď ju môžete prijať. Alebo sa môžeme zamerať viac na Ježiša a skúsiť ho prijať do svojich srdc. Ak by niekto chcel prijať Eucharistiu, tak môžete kontaktovať aj našich kňazov, kdekoľvek sa nachádzajú a iste vám radi pomôžu a Eucharistiu vám niekedy privezú so sebou. A to sa týka aj nás v Bratislave a v Trnave. Môžeme spoločne ešte zaspievať pieseň. Prichádzame k tebe, Pane, so srdcom plným radosti a spoločne ti chceme poďakovať. Prichádzame k tebe, Pane, so srdcom plným radosti a spoločne ti chceme poďakovať. Všetky tvoje slova ti ďakujeme za všetky plody zeme. Ti ďakujeme a tiež za prácu, za radosti života. Ti ďakujeme. Prichádzame k tebe, Pane, so srdcom plným radosti a spoločne ti chceme poďakovať. Prichádzame k tebe, Pane, so srdcom plným radosti a spoločne ti chceme poďakovať. Za všetky tvoje slova ti ďakujeme, že si nám dal život. Ti ďakujeme a tiež za cirkev, ktorá nás spája. Ti ďakujeme. Prichádzame k tebe, Pane, so srdcom plným radosti a spoločne ti chceme poďakovať.
Prichádzame k Tebe, Pane, so srdcom plným radosti a spoločne Ti chceme poďakovať. Modlíme sa. Svätý nesmrteľný Bože, chválime Tvoju slávu, ktorá sa zrkadlí vo svätých. Veď nás našou životnou cestou k večnej svadobnej hostine, kde ťa budeme môcť vidieť tvárou v tvár, Tebe buď česť a chvála na veky. Amen. Ďakujem veľmi pekne biskupovi Pavlovi Benediktovi, ktorý dnes prijal pozvanie medzi nás a poslúžil nám zvesťou slova. A mali sme takúto prvú virtuálnu vizitáciu, hoci zatiaľ nás celkom nebolo vidieť, ale po bohoslužbe máme vo zvyku, že tí, ktorí zostávajú tu na Google Meet, si vždy prinesieme hrnček kávy sem a ešte si dáme spoločné farské kafe. Takže verím, že potom bude ešte príležitosť aj naozaj vizitovať a porozprávať sa trošku na pár minút. Ale ďakujem veľmi, že ste sa pripojili a že naozaj sme sa zišli z takých rôznych kútov. Prajem vám všetkým, aby ste dobre prežili tieto dni. My na Slovensku máme celoplošné testovanie tento víkend, ale väčšina populácie ho vraj stihla včera a asi sa to týka aj tohto zoskupenia. Ale viem, že tie časy sú naozaj pomerne náročné, tak vytrvajte v tých ťažkostiach, ktoré nás čakajú a buďme spoločne naprieč týmto priestorom a tvorme tú blízkosť, lebo priateľstva a cirkev nemôže prerušiť ani koronavírus. Ďakujem ešte raz a vykročme naozaj na cestu svetosti. Takto sa stretneme aj budúci týždeň. A zatiaľ predbežne sa dohadujeme, že kázať bude Miška Kušnieriková, evanjelická farárka a ekumenická teologička. Ja som ju nazval tak, že ona je našou dvornou ekumenickou kazateľkou, keďže u nás býva pomerne často, takže verím, že to naozaj vyjde a že budúci týždeň sa môžeme tešiť na jej slovo. A do tých ďalších dní, ktoré nás čakajú, si spoločne môžeme vyprosiť požehnanie. A ak môžem poprosiť, keď už tu máme biskupa Pavla, tak by som poprosil o požehnanie jeho. Pán s vámi. Skloníme sa pred Bohem a príjmeme požehnanie. Ať nám Hospodin žehná a chrání nás. Ať Hospodin nad námi rozjasní svou tvář a je nám milostivý. Ať Hospodin obrátí k nám svou tvář a obdaří nás pokojem. Požehnání všemohoucího Boha Otce i Syna i Ducha Svatého, ať se stoupí na nás, naše blízké, ať s námi vytrvale zůstává. Zaspievame ešte spoločne záverečnú pieseň, ale dodám, že ak by ste čokoľvek potrebovali a ak vám môžeme nejako poslúžiť, informácie o našej cirkvi nájdete na www.starokatolici.eu a www.starokatolici.cz. Tam nájdete aj duchovných, ktorí vám iste ponúknú pomoc, ak to budete potrebovať. A nájdete tam aj nejaké kontakty, takže pokojne sa na nás obráťte a sme pripravení, ak to bude v našich silách poslúžiť. Zaspievame záverečnú pieseň, potom sa rozlúčime s tými, ktorí nás sledujete cez Facebook a my ostatní ešte môžeme zotrvať chvíľu na spoločnom rozhovore a káve a podeliť sa o tom, čo nás čaká. Zdieľam vám ešte slova piesne. Thank you.
zimních pašenkách, vodí má k tichým vodám, šumí osvěžuje, vodí má po správných chodníkoch, verný svojmu menu pán, je môj pastier, nič mi nechýba. Pasie má na zelených pašenkách, vodí má k tichým vodám, mi osviežuje, vodí ma po správnych chodníkoch, verný svojmu menu. I keby som mal ísť tmavou dolinou, nebudem sa báť zlého. Prúda tvoja palica, tie sú mi útechou. Prestieraš mi stôl pred očami mojich protivníkov, lieš mi olej na hlavu, kalík až po kraj naplňaš. Dobrota a milosť budú ma sprevádzať po všetky dni môjho života. Budem bývať v dome pánovom mnoho a mnoho dní. Pán je môj pastier, nič mi nechýba. Pasie ma na zelených pašenkách, vodí ma k tichým vodám, dušu mi osviežuje, vodí ma po správnych chodníkoch, verný svojmu menu. Pokojne sa cítite slobodní, ak máte niečo iné, tak sa môžete teraz odpojiť. O chvíľku končíme s online prenosom na Facebooku, takže sa lúčime so všetkými, čo nás sledovali. Držte sa, buďte zdraví a dobrú chuť k dnešnému obedu. Ďakujeme, že ste boli s nami a že ste to vydržali až do konca. Pekný deň a pekný týždeň prajem.